Dobre, ideme na bod 6. Týmto spôsobom poslanci a program však nemusíte, program sa nemedzi tak dohodou. Ale by to bol schválený. nebolo schválené, ja som to som nepochopil ja, ten môj program som nepochopil ja. Tak to bol schválený program. Nie, v poriadku, to bola moja chyba, dozvediem sa. Čiže ideme k bodu číslo 6 a riešime čiže začneme návrh rozpočtu kultúrno-informačného centra. Prosím vás, ľudíte sa. Čiže prosím, keď máme predstaviteľ kultúrno-informačného centra, aby nám prednesli svoj návrh. Riaditeľka naši pozdravenia, ona tu nie je. Ale mala posledne zmenila si seba. Dobre, ja prednesiem dôvodovú správu, ako mi bola predložená od pani riaditeľky. Čiže pani riaditeľka kultúrno-informačného centra Veľký Šarík žiada o schválenie návrhu finančného programového rozpočtu na roky 2015-2017. Navýšenie rozpočtu na rok 2015 oproti minulému roku žiada z dôvodu navýšenia pri presune určitého množstva kultúrnych akcií z mesta Veľký Šarík na kultúrne informačné centrum v sume 6118 eur a 7 centov. Navýšenie v súlade s poriadkom odmeňovania zákon číslo 553 z roku 2003 zbierky o odmeňovaní niektorých zamestnancov pri výkone prác vo verejnom záujme a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov pri doplácaní mesačného funkčného platu za predchádzajúce roky v sume 2431 eur s odvodmi 864 eur. Navýšenie rozpočtu pri navýšení vydania mesačníka Veľkošaríčan pre distribúciu zdarma do každej poštovej schránky z pôvodnej sumy 1800 eur schválenej poslancami 1.7.2014 na sumu 3000 eur. Takže poprosím znova v tomto prípade zase v prvej rade som poprosil o stanovisko finančnej komisie, ktorá tento materiál prerokovala u Kicku. Takže môžem prečítať stanovisko finančnej komisie, pretože padne ten odpoveď. Nech sa páči. Zastupcu jeho, pretože tým je. Nech sa páči. Komisia finančná staví majetku a škodová odporúča schváliť návrh programového rozpočtu s tou pripomienkou, aby sa zvýšilo získavanie grantov vo väčšej miere. Hlasovali 4 za, 1 zdržal. Prosím, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlasí? Zastupcovia povedať, či im to bude stačiť takto. Ale keď ste to spracovali, tak zrejme asi áno. Áno. Nech sa páči, pán konzulárny kontrolór. Ja mám takú procedurálnu k tomu návrhu na uznesenie, to znamená, že rozpočet sa schvaľuje len na ten aktuálny rok, to znamená na rok 2015 a na roky 2016 a 2017 sa zoberieme na vedomie. Čiže navrhol by som takto uznesenie. Poprosím návrhovú komisiu, aby si popravila návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľký Šarík schváľuje návrh programového rozpočtu na rok 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016 a 2017. To isté sa bude týkať potom všetkých organizácií, ale vlastne aj mesta, ale to mesta ešte bude troška ešte zložitejšie. Dobre, takže prosím pána predsedu návrhovej komisie, aby nám prenesol oficiálny návrh. Alebo to spraví. A už predpráva sa zapýtať, chceš niekto spraviť? Už som skončil. Takže že no, to je to v poriadku. čiže rozprávu sme skončili, takže poprosím návrh uznesenia. Že návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo Veľký Šarík schváľuje návrh programového rozpočtu na roky 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016 a 2017.
Nie roky, ale roky. Rok 2016. Na rok a roky. Dobre. Prosím, dávam hlasovať. Má ešte nejaké pripomienky k tomu návrhu uznesenia? Pokiaľ ne, dávam hlasovať. Kto súhlasí, tak návrhu uznesenia. Dobre. Čiže 8 proti, 1 je proti. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Dobre, ďalšia v poradí je základná škola. Poprosím zastupcu základnej školy, aby uvedol materiál. Základná škola predkladá návrh rozpočtu v takom znení, ako ste ho obdržali, čiže sú tam bežné výdavky vo výške 871 177 a kapitálový rozpočet 11 000 na originálne konferencie pre školskú jedálenie na náklady školného matu. Poprosím znova komisiu o stanovisko. Komisia finančná Správy Majetku a škola odporúča predložiť požiadavku základnej školy, to je vyčísliť predpokladané náklady na jednotlivé investície, telocvičňa, sanácia základov, dokončenie priestorov na poschodí telocvične, oprava strechy telocvične a zateplenie. Na kapitálové výdavky komisii výstavby, aby spracovali prepočet výdavkov a následne zakomponovať do kapitálových výdavkov mesta. Dokončenie prechodovej chodby prehodnotiť nutnosť tejto investície. Odporúčame mestského zastupiteľstvu vyčleniť v rozpočte finančné prostriedky s dôrazom na sanáciu základu telocvične a dokončenia aspoň časti priestorov na poschodí telocvične. Hlasovanie 4 zo 4 členov boli za. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto má otázky alebo nejaké pripomienky? No neviem, my ako základná škola, či budeme vedieť vyčísliť tie náklady, že mesto, pán Dešení, alebo niekto, kto sa tomu viac rozumie, a my... Samozrejme, ja si pomôžem. Ja si pomôžeme, ale musíte vyšpecifikovať. Tieto výdavky ako nie sú v tom rozpočte. Myslím, že tu bolo aj určenie, že na komisii výstavby by to išlo, takže týmto smerom. Nebolo to návaz, myslím. Ale teda aj v spolupráci. Samozrejme, musíte prvý vyšpecifikovať a potom môžeme počítať ďalej. No. Tak ešte niekto do rozpravy? Bolo požiadavka na výmenu tých madracov a senáte, kde sa hrnú na rozpočtu, či nie? To je si Dobre, ďakujem. Končím rozpravu k tomu dôvodu. Nechám, poprosím o prednesenie návrhu uznesenia. Ja som práve to verifickú. Ale že je tom duch, ako bolo to prvé. Zastupiteľstvo vo veľkom konferencii schvaľuje návrh programového rozpočtu na rok 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016 a 2017. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu uznesenia. My sme než dáme hlasovať oficiálne, prišiel pán Demeter, takže ho vítam jednak tam zmenil počet hlasujúcich, tak aby komisia ma do toho vedla zvateľnosti. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby takto navrhnuté uznesenie bolo prijaté. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? 1. Ďalší v poradí je materská školka, čiže prosím pani riaditeľku, aby prednesla a uviedla svoj materiál. Na predpokladaný rozpočet uviedli, že 285 097 dostaneme z originálnych, plus tie kapitálové výdavky 15 000, by sme to prosili presunúť na originálny, aby sme mohli zabezpečiť chod materskej školy aj tým, že treba vymieňať tie ležadlá matrace. Budú v nich zarevidované do rozpočtu. Pán Novotný, že si takýto. Ďakujem, poprosím stanovisko. Komisia finančná Správy Majetku a škola odporúča popraviť návrh rozpočtu na rok 2015 vlastné príjmy na 16 000 eur a preklasifikovať kapitálové výdavky na bežné výdavky v sume 15 555 eur. To znamená,
minus 298 tisíc, pardon, nie minus, ale 298 652 eur. Príjmy 16 tisíc eur. Celkový rozpočet sa opraví na 314 652 eur. Hlasovanie 4 zo 4 členov boli za. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Nikto? Takže nechám hlasovať. Poprosím o návrh uznesenia. Kde sumy sú tam zaslúžené ako v rozpočte, takže keď si môžete, tak hlavne tá suma od koncola návrh na rok 2015 je, ešte raz opakujem, 314 652 eur. Vlastne príjmy sú 16 000 a originálne kompetencie 298 652. Tak. Mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši schvaľuje návrh programového rozpočtu pre materskú školu na rok 2015 v sume spolu 314 225 652 eur a na roky 2016 to je na vedomie. Ďakujem. Má niekto nejaké doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kto je za to, aby teda tento návrh uznesenia bol prijatý, nezvihne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Základná umelecká škola. Je tu pán Rečka? Nie je prítomný. Čiže dohodovú správu prenesiem ja. Základná umelecká škola ako rozpočtová organizácia predkladá na schválenie vyrovnaný rozpočet na roky 2015 a 2017 v zmysle zákona 523. Návrh rozpočtu je zostavený na základe predpokladaných požiadaviek a prepočítaných podľa aktuálnych koeficientov pre rok 2015. Uvedený návrh bol predbežne prekonzultovaný s ekonomickým oddelením mesta Veľký Šariš. Poprosím znova stanovisko. Návrh programového rozpočtu SÚŽ, Komisia finančná, Staveb Majetku a Škodova odporúča schváliť návrh programového rozpočtu, ako bol predložený na mestské zastupiteľstvo. Hlasovanie 4 z 4 členov za. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ niekto nemá nič, končím rozprávu, nechám hlasovať, ten návrh, požiadam návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši schvaľuje návrh finančného a programového rozpočtu základnej umeleckej školy na rok 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za, aby takto dané uznesenie bolo prijaté, nech zvihne ruku. Jednohlasne. Ďalší poradí sú technické služby mesta Veľký Šariš, prosím riaditeľa, aby uviedol materiál. Čo sa týka technických služieb mesta Veľký Šariš a programového rozpočtu, tak technické služby žiadajú od mesta ako príspevok na plnenie hlavnej činnosti pre mesto vo výške 174 200 eur, tak ako to bolo v roku 2014. Návrh na ďalšie roky 2016-2017 tej istej výšky. Čo sa týka finančného rozpočtu z komerčnej podnikateľskej činnosti, máte návrh, ale malo by dojsť k zmene aj na dnešnom zastupiteľstve a takým spôsobom, že lesy by mali prejsť do správy mestskej Šariši. Takže tam bude zmena, čo sa týka podnikateľskej činnosti. Aj v príjmovej, aj vo výdavkovej. Prosím stanovisko komisie.
Komisia finančná správy majetku a škodová odporúča schváliť takto predložený návrh rozpočtu. Zároveň odporúča po presune časti podnikateľskej činnosti na mestský podnik SRO prehodnotiť finančný rozpočet. Hlasovanie, hlavná činnosť za 5 z 5 členov, podnikateľská činnosť za 5 z 5 členov. Ďakujem. Otváram rozpravu. Nech sa páči. Chcem sa opýtať, či sú potom technické služby schopné prežiť rok 2015 aj po výpadku týchto príjmov. Budeme mať nejaké peniaze. Dojde k úprave tej dvojky hejtu na podnikateľskej činnosti. Tak fakticky, neviem, že či pán poslanec sa pýta na hlavnú, ale na podnikateľskú činnosť, či na podnikateľskú činnosť. Hovorím, že väčšina príjmu išla z reálne, takže ostatné činnosti, kvázi podnikateľské, prinášali príjem. No, budeme vykonávať činnosti, na ktoré si v rámci našich možností, to budeme aj trošku zmeníme. Prosím ďalšie. Nikto? Takže končím rozpravu. Prosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestského zastupiteľstva vo Veľkom Šariši schválil návrh finančného programového rozpočtu na rok 2015 a berie na vedomie návrh na zmeny v rozpočte do programového rozpočtu na roky 2016-2017 po zapracovaní. Mohol? Si teraz ešte nie. Zatiaľ nie sú ešte tie zmeny zrealizované, čiže následne sa to čiže zatiaľ nie je tak, ako je. Berie na vedomie. Berie na vedomie roku 2016. Dobre, ďakujem. Sú ešte nejaké pripomienky na rozpočtu, na rozpočtenia? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za, aby to uznesenie bolo v takom znení, nech vyhne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Takže tým sme prešli vlastne všetky zložky Šariša, čiže v ďalšom sa vraciame k pôvodnému programu, ako sme mali, to znamená bodu Myčka sme mali už, 9. Nie, to je to poriadku, áno. Tak to bolo súhlasené po programu. Čiže prosím pána kontrolora, aby sa ujal slova. Ďakujem. Jedna z ďalších úloh, ktoré má hlavný kontrolor, vlastne je predložiť vždy po ukončení kontroly správu o výsledkoch kontroly na najvyššie mestské zastupiteľstvo a predkladáme vám teda správy o výsledkoch kontroly od posledného riadneho zastupiteľstva, teda od 6. novembra, čiže z kontrol, ktoré boli ukončené po tomto termíne. Prvá kontrola sa týkala splnenia prijatých opatrení na odstránenie zistených nedostatkov v príspevkovej organizácii technickej služby mesta Veľký Šariš. V roku 2013 som sa vykonal kontrolu, ktorá bola zakončená správou, boli tam zistené nedostatky. Technické služby prijali 12 opatrení a požiadal som teda o doplnenie týchto opatrení, spolu bolo prijatých 22 opatrení. Na stránach číslo 1, 2 a 3 vám uvádzam vlastne, aký je stav plnenia týchto opatrení, to znamená, niektoré boli splnené, niektoré boli čiastočne, niektoré neboli splnené. A súčasne boli zistené aj nové kontrolné zistenia, pretože tá kontrola sa vlastne bola urobená na vzorke digitálnych skladov. Objavili sa aj nové nedostatky, to znamená pri operateľských faktúrach,
pri dokladoch o pôvode dreva, záznamov o prevádzke vozidla, pri dodavateľských faktúrách a tak ďalej. Ja prejdem všetky tieto kontroly, potom pokiaľ budete mať otázky, tak sa môžete pýtať. Druhá kontrola sa týkala splnenia prijatých opatrení na odstránenie zistených nedostatkov na mestskom úrade pri kontrolách za prvý polrok roka 2014. Jednalo sa o 5 kontrol, 5 správ. Prvá správa sa týkala kontroly príjmu z prenajmu pozemkov. Tu bolo prijatý série opatrení, vlastne všetky boli splnené. Druhá kontrola sa týkala kontroly príjmu z prenajmu nebytových priestorov. Bolo tu prijatých 5 opatrení. Problém je pri plnení opatrenia, ktoré sa týka vlastne budovy tzv. Tej starej školy. Tam sú problémy jednak zmluvného vzťahu s niektorými subjektmi a respektíve s uzneseniami. Tretia kontrola bola kontrola, ktorá sa týkala zúčtovania PHM. V tejto kontrole vlastne bolo zase prijatých 5 opatrení. Niektoré sú splnené, niektoré nie sú, niektoré nedostatky sa opakujú. Štvrtá kontrola, kontrola výberu daní z nehnuteľnosti právnických osôb za rok 2013. Tam boli takisto nedostatky, bolo prijatých 6 opatrení. 4 opatrenia boli splnené, bol vyrúbený rozdiel v základe dane za poschodia, ktoré boli vlastne vyrúbené, a 2 opatrenia sa ešte nedajú vyhodnotiť, pretože dajú sa vyhodnotiť, až keď budú vystavené nové rozhodnutia na daní z nehnuteľnosti. 5. správa sa týkala kontroly postupu verejného obstarávania pri zadávaní zákazky podľa paragrafu 9 odsek 9. Tu boli vlastne tiež prijaté 3 opatrenia. To často sa tu stretávame s tým opatrením, ktoré je na strane 9 číslo 1, to znamená, máme schválené uznesenie, kde je vlastne schválený postup pri verejnom obstarávaní, či pri sume na 1000 eur má byť prítomný hlavný kontrolór a pri sume na 3000 eur, to tam myslí bez DPH, sú prítomní hlavný kontrolór a traja poslanci. Nie pri všetkých uzneseniach, nie pri všetkých zadaných zákazkách sa toto uznesenie príjme. Uvádzam niektoré. Takisto potom je tu rozpor s smernicou primátora. Dobre, tretia kontrola, strana 10. Je to kontrola dodržiavania uplatňovania zákona číslo 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám. Tá vlastne sa skladá z 2 častí. Prvá časť je povinné zverejňovanie a druhá časť sa týka vlastne sprístupňovania informácií na žiadosť. V prvej časti v zmysle zákona musí zverejniť niektoré informácie na svojom webovom sídle. To znamená, niektoré boli zverejnené, niektoré sa v priebehu kontroly zverejnili. Zostalo tam ešte vlastne zverejniť postup, ktorý musí vlastne povinná osoba dodržať pri vydávaní všetkých žiadostí, návrhov a iných podaní. Ďalej mesto má niekedy problémy pri zverejňovaní objednávok s lehotami, nezverejňuje ich v tých lehotách, ako to má, a niektoré nedostatky sú aj pri zverejňovaní faktúr, aj objednávok. Chýbajú tam niektoré body, ktoré tu uvádzam, hlavne odvolávky na zmluvu, na objednávku. Taktiež jedenkrát som našiel, vlastne bola neskôr zverejnená zmluva. Dokonca aj pri tých technických službách tam uvádzam, boli tam zmluvy, ktoré neboli zverejnené v zmysle zákona. No a druhá časť sa venovala sprístupňovaniu informácií na žiadosť. Za rok 2014 bolo zaevidovaných 26 žiadostí. Z 26 zaevidovaných žiadostí sa v spise chybol spis k 5 žiadostiam, že ani som ich nevedel posúdiť. Ja som žiadal a nedostal som. Lehota odpovede 8 pracovných dní nebola dodržaná v 2 prípadoch. Jedna žiadosť bola postúpená po lehote. Na väčšine žiadosti chýbala v zmysle internej smernice podpis primátora na rozhodnutí zápisom v spise. Pri jednej žiadosti nebol vydaný pravdivý údaj. A jedna v podstate sú to aj vidím tu pani, ktorá vlastne ma navštívila v závere roka a upozorníme vlastne na nesprávny sadzovník, ktorý máme vlastne za
sprístupňovanie informácií a ja som si to potom overoval ako hneď večer a pozeral som po internete, ako majú iní a proste urobil som zo svojho pohľadu nejaké zistenia. Skutočne musím dať za pravdu tým občanom, ktorí sa vlastne sťažovali, že to nie je v poriadku. Máme vyššie tie náklady, ako je bežné. Poviem, tie náklady v mestách, obciach, neviem prečo, ale sú všade vyššie. Proste mesta, obce si počítajú vyššie tie náklady za sprístupňovanie tých informácií, proste asi majú menej peniaze, alebo nedržali zákon, to už neviem, alebo majú staré kopietky, ja neviem, ale je to tak. Určite doporučujem, to znamená zrušiť staré uznesenia, kde je ten sadzovník prijatý a prijať vlastne v smernici, už len primátorom, to netreba cez mestské zastupiteľstvo, to znamená nový cenník za zverejňovanie informácií, teda to sa páči, aby to nebolo rozpore s vyhláškou. Posledná kontrola, čiže táto kontrola už bola schválená kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2015. Štvrtá kontrola, ktorá tu je na strane číslo 13, to je kontrola stavu a vývoja dlhu mesta. Dal som si ju do plánu kvôli tomu, že častokrát počúvam o zadlžení, o dlhu a neviem čo všetko a častokrát tie údaje nie sú korektné a nevychádzajú z údajov mesta. Čiže to je jeden dôvod. Druhý dôvod je, že zákon o rozpočtových pravidlách ukladá hlavnému kontrolorovi, aby sledoval tú výšku dlhu. V prípade, že sa prekročí tá hranica, musím to oznámiť. Tá hranica je aktuálne 60%, to znamená toho dlhu, ktorý definuje zákon, aj prečítam, koľko to je, 60% bežným príjmom predchádzajúceho roka. Momentálne platí zákon, že tie hranice sa posúvajú, ale zase je prechodné dvojročné obdobie, kde vlastne ešte stále platí tých 60% a následne vlastne o 2 roky bude platiť to, že pokiaľ by bolo prekročených 50%, mesto musí príjmať opatrenia, aby sa dostalo pod 50%. Dokonca zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý bol prijatý, zaviedol vlastne aj sankcionovanie 5%, aby mesto prekročilo tú úverovú zadlženosť na 60%, ale zase je tam dvojročný odklad. Pod celkovou sumou dlhu obce sa na účely zákona o rozpočtových pravidlách 583 z roku 2004 rozumie súhrn záväzkov vyplývajúcich zo splácania istých návratných zdrojov financovania, záväzkov z investičných dodavateľských úverov a ručiteľských záväzkov obce. Veľký Šariš nemá ručiteľské záväzky a záväzky z investičných dodavateľských úverov, tak ako sú, tak tiež nevykazujeme. Čiže my máme vlastne len záväzky, poviem tak ináč povedané, z ostatky istín, ktoré tu sú, ale aj tu zákon pozná vlastne výnimky, ktoré sa nezapočítavajú. A to je štátne kontrolové výnimky, pokiaľ tie splátky, ktoré realizujeme, sú vlastne vyrovnané z nájmu, ktorý my vlastne berieme za prenájom, a to je kryté u nás, je tam nejaký rozdiel, či 2000, neviem, od 2 do 3000 eur. Takže nepatrí to do dlhovej služby, tento zostatok. Podobne, keby som mal postupovať dokonca ani ten úver, ktorý je vo Všeobecnej úverovej banke na rekonštrukciu, potom ten sa sám spláca. To znamená, je tam vlastne tí nájomníci platia, to zahrnuté, to znamená do odpisov. Čiže takisto, keď šiel ten istý princíp, tak tiež vlastne by sa nemusel počítať, ale nie je to tak, a na strane 14-15 vlastne to uvádza tie zostatky tých istín, tých návratných zdrojov financovania a k 31.12. je to 414 000 eur. 414 000 k bežným príjmom predchádzajúceho rozpočtového roka tvorí 13,32%. Čiže hranica je aktuálna 60%. Tlak je na to, aby sa to dostalo pod 50%. Podľa rok starých údajov obce do štatistiky majú priemer tej zadlženosti okolo necelých 30%. Čiže my nedosahujeme ani polovicu priemeru obce to sú aj mesta sú viac zadlženejšie. Toho, čo má Slovensko. Čiže je to jeden z najlepších údajov, aké mesto Veľký Šariš má, keď sa aj, neviem, agentúra nejako zverejnila niektoré vlastne údaje a nejaký taký rebríček, a bol som tam, myslím, že druhý od konca.
Čiže len, že čerpala z niektorých údajov, ktoré neboli korektné a niektoré údaje sa nedali ani prečítať, pretože proste objektívne sa nedali dobre prečítať. Boli tam mimoriadne splatky, kontokorentné údaje a tak ďalej, čiže nie všetko sa dalo. Čiže ešte raz opakujem, tá dlhová služba, čo sa týka mesta Veľký Šariš, je veľmi dobre a skutočne mesto je v dobrej kondícii. Nemáme žiadne nejaké problémy, čo sa tohto týka, toto chcem zdôrazniť. Možno, že bolo dobré aj dobre Šarišťanom toto napísať, oprieť sa o fakty a nechať, písať občanov, alebo neviem, proste, kto nemá presné podklady. Druhá podmienka, ktorú zákon o rozpočtových pravidlách, čo sa týka tej dlhovej služby, vlastne vyžaduje, to znamená ročné splatky nesmú prekročiť 25% tých bežných príjmov. Tie ročné splatky u nás sú necelé 3%, 2,96%. Čiže takisto plníme aj ten druhý ukazovateľ, čiže z môjho pohľadu táto kontrola vlastne nebola ukončená s nejakým nedostatkom, čiže nie je potrebné príjmať žiadne opatrenia, ale chcel som vás informovať, tieto noví niektorí poslanci, ste vedeli, ako to je a my sme mali prehľad. Čiže ak máte teraz nejaké otázky k tým všetkým, ktoré som komentoval, som sa snažil skutočne prejsť, tak sa odpovedám. Prosím, nech sa páči, môžem na rozpravu. Máme? Áno, páči pán Lotný. Zároveň je napísané, že kontrolovaní v oblastiach kontroly neboli zistené, že porušenie všeobecne záväzných právnych predpisov a v dôsledku toho sa správa o súčasnej kontroly nevypracuje a nie je prijímať potrebné opatrenia. Na tej strane 15, áno? Na tej strane. To sa týka aj tej dlhovej služby. U ostatných mestách Správy. Ako tak, no možno, že skúsim nejak veľmi z krátkosti. Každá kontrola je ukončená, to znamená, je správa. U správe sa môže kontrolovaný subjekt štandardne, to je to všade, to vždy prijatý. Následne je ukončená prejednávaním a spísaním zápisnice. Zápisnice sa určia termíny, do ktorých má kontrolovaný subjekt, pokiaľ je to na meste, mesto, pokiaľ je to niektorá organizácia, tak je to organizácia, má prijať opatrenia. To je prvá vec, prijať opatrenia, to je to ľahšie, prijať. Čo urobím? A následne je druhý termín, musí oznámiť plnenie týchto opatrení a oznámiť, aké uplatňujú vlastne nejaké opatrenia voči zodpovedným pracovníkom. Čiže to je druhý. Tu napoviem, je tu viacero tých kontrol, je tu veľmi veľa toho, čiže to sme museli jednu za druhou tú kontrolu a čiže keď sa ku konkrétnej kontrole nám spýtate, tak vám budem reagovať na ktorú konkrétnu sa pýtate. Lebo sú kontroly, ku ktorým boli prijaté opatrenia, niektoré neuplynuli termíny, čakám. Mesto má termín do 15. marca prijať opatrenia, to sa týka plánu kontroly činnosti za prvý polrok 2015 a jednej tej kontroly jednej kontroly, to je tá kontrola, ktorá sa skladá z tých 5 malých kontrol, vlastne tak poviem, tiež je tam, myslím, do 15. marca termín prijať opatrenia. Následne je tam ďalší termín splniť prijaté opatrenia do 34. Verejné obstarávanie, čo to je, tak tam aké sa to, tam ste niečo dali na plánu, alebo aké sa následne závery prijali z vášho zistenia? Moje zistenie je, ako ja som poukázal, že ktoré tam sú nedostatky a je tam vlastne znova termín 15. marec 2015 prijať opatrenia a 34. predložiť správu o splnení. To znamená, to je na štatutárov. V tomto prípade je to primátor mesta. Či primátor mesta je zodpovedný do zákona o finančnej kontrole kultúrnom audite 502 2001 prijať opatrenia. Vo celom merali všetko, čo ste vytkli vlastne, tak je akože primátor? Nie, okrem tam, kde sú technické služby, tá prvá, tak tam je riaditeľ technických služby. Áno. Chcem spýtať, bude potom poslancom predĺžené následne nejaké, alebo nie je to už potom povinnosť predkladať poslancom správne o nejakých prijatých opatreniach, ako boli prijaté a tak ďalej? Toto, čo ste teraz povedali. Následná kontrola. Zase nasleduje... Či budeme vedieť potom, ako sa to... Následná kontrola. Tak, je to tu je vo Veľkom Šariši, ako poviem, ja som tu 6 rokov. Je to veľmi ťažké, vám poviem, v tom spôsobe, že niekedy zavediem kolegom v iných mestách, že
povie, že nájdem jednu, dve, tri chyby. V dvom, trom chybám sa ľahko príjmu opatrenia, sa ľahko splní. A ja tu niekedy mám problém, pozrite, aký to je materiál, koľko tam máte tých vecí. Ja mám problém doslova ukončiť tú správu, lebo to je nekonečný príbeh. Ja mám problém ukončiť, ja keď som technický služba, pozerám do 15 zákonných noriem. A viem, že ešte som všetko neobsiahol, aj keď som sa rozkrájal, nedá sa to. Čiže urobím, čo urobím, vidíte, tam množstvo, tam 22 opatrení. Verím, že všetko určite na 100% nie je to ani víc cieľ, aby všetko splnili naraz, ale určite by som chcel, aby sa tých 80-90% doplnilo, aby sme výrazným krokom pokračovali. A to podobné aj v mestách, tie roky pozadu, veľmi ťažko mi to je, lebo ja robím kontrolu, príjmu sa opatrenia, oznámi sa mi, ale prejdem na ďalšiu kontrolu, znova tie isté chyby sa znova zopakujú. Ja to potom v tej správe, čo je tá 9.2, tu aj potom pripomínam, keď si pozriete tom vzadu, že za to ja nie som zodpovedný, to nie je moja úloha, ja nemám na to ja žiadne kompetencie, aby som ja mohol s tým urobiť nejaký. Čiže toto je vyslovene kompetencií primátora mesta? To je štatutárna danej organizácie, čiže na meste, za mesto je to primátor, za organizácie, keď sú školy, je tam riaditeľ, keď sú technické služby, keď sú riaditeľ, čiže každý musí vo svojej organizácii to riešiť. No, ako neviem, čím to je, keď stále vravíte, že sa to dookola opakuje, tak potom, ako je to možné? No, je to podľa toho. Ja vám poviem ako tak, ja som to tu uviedol písomne v tom ďalšom materiále. Je to preto, lebo nie sú presne adresne stanovené zodpovedné osoby a nie sú častokrát voči nim vyvedené, áno, alebo uplatnené opatrenia za zistené nedostatky. Viete, keď voči vám nie je nič vyvodené a keď to urobíte znovu a znovu nič nie je, no tak ako nie je to na vás taký plán. Čiže môžeme my nejako tým pádom a my ako zastupiteľstvo apelovať potom nejakým spôsobom aj povedzme na primátora, aby potom predkladal nejaké správy o vyvodených dôsledkoch alebo niečo takéto? Máte akékoľvek možnosti, sa rozhodnete a budete vytvárať ten tlak. Vy proste by ste mohli vytvárať tlak na to, aby sa tie nedostatky odstranili. To znamená, akou formou ich príjmete, je na vás. Ale vytvárajte ten tlak, ja som rád, keď budete vytvárať. To znamená, žiadajte, príjmajte uznesenia, proste je na vás. A keď príjmete, teraz váži tú formu, ale určite nie to len pomôže. Nepomôže, to znamená, mne to len pomáha. To znamená, nie som sám, že mám oporu mestského zastupiteľstva, že to nie je kalendár. Takisto samozrejme aj občania pokiaľ upozornia na niektoré veci, samozrejme na to posúvanie, ale akože mnohé veci, lebo vidíte, samozpráva je taká široká, takýto špicelov. Máme kontrolór, žiadno mesto nie je schopný ako skontrolovať všetky oblasti, všade sa dostať. Ty si len vyberá, preto sú tie plány kontrolné činnosti, preto sú tie plány uznesenia, takto to je aj daňové úrady, tiež majú svoje plány, tiež neskontrolujú každého daňovníka každý rok. Nikde to tak nefunguje. Najvyšší kontrolný úrad tiež neskontroluje celý verejný sektor. Každý rok má všade. Proste takto to je. Ja som na polovičný obecovská uvedomý. Toľko času strávim, keď si zoberiem tu predchádzajúce volebné obdobie, som dnes už veľa času, lebo ja to nemám naplnené. To je v podstate takisto čas, ktorý strávim tu na, to je v podstate mohli započítať tú vec. By bol to každý mesiac, keď priemerné mal zastupiteľstvo. Dobre, svedčí. Pokiaľ ide o tú kontrolu a tie proste odstranenie nedostatkov, myslím, že teraz momentálne máme dobrú spoluprácu s hlavným kontrolorom a že sme v dobrom kontakte. Tam, čo bola spomínaná tá otázka, prečo sa tieto diať, prečo sa diali, tak ja som vlastne veľmi jednoznačne s pánom kontrolom, že taká hlavná príčina bola tá, že na mestskom úrade neboli vymedzené kompetencie a zodpovednosti. Čiže v podstate doslova do písmena sa tá zodpovednosť dostúvala jedného na druhého. Momentálne, a tým si vlastne plním aj jednu spomenúť, som mal aj do ďalšieho bodu, chcem vás oboznámiť ako teda poslancov. Od 1.3. vstupuje v platnosť nový finančný poriadok mesta Šariš, kde tieto chyby sú už odstranené a dneska vlastne si môžete, dneska ešte nie, 1. na stránke mesta presne pozrieť to, na čo zodpovedá, aké má právomoci, aké má kompetencie a ktoré veci rieši. Čiže tam už nebude možné to, čo bolo doposiaľ, čo vytýkal aj kontrolór, že proste bolo ťažko nájsť vyníka. My toho vyníka teraz momentálne uvidíme okamžite. Prosím ešte ďalšie príspevky do diskuzie, alebo teda do rozpravy.
návrhy, ako bude riešiť konkrétne nielen pustným napomenutím, ale niečo v štýle trikrát alebo také niečo. To sú veci, ktoré proste takto vám poviem. Konečný poriadok nerieši, to nie je trestný poriadok. Konečný poriadok vymedzuje. 4 roky sa tu na minulé 4 roky som tu aj nebol predtým. bavilo, že prečítalo sa a sa ďalej. Ja som tu na 4 roky som tu aj nebol a platí zákonník práce v plnom rozsahu aj pre mestský úrad. Čiže aj otázka sankciovania, neplňania si povinností platí v plnom rozsahu pre každého zamestnanca a ubezpečujem vás, že ja tieto veci budem sledovať veľmi korektne. Nechcel by som to tak, ako poviem určite, že môžem povedať, určite nechcem tak, že teraz ako poviem, že 4 roky, lebo mnohé, takisto, predchádzajúci pán primátor zdedil mnohé problémy, chcem povedať. Čiže nie je jednoduché sa s niektorými meniť vysporiadať. Či to treba brať tak, čiže to nie je to otázka 4 rokov. Dobre, samozrejme problémy sa budú a budú sa musieť riešiť, takže samozrejme sa nevyhýbame a takisto, ako som hovoril, že má každý svoju zodpovednosť na úrade, mám ju aj ja. A vymedzujem ho aj v trestnom poriadku. Čiže aj ja som momentálne verejne kontrolovateľný kýmkoľvek z vás, aké povinnosti mám, aké mám zodpovednosti a ako si ich plniť. Môžeme ešte byť vlastne k tomu, čo ste vlastne nám tu predložili. Čiže môžeme nejakým spôsobom to my ako zastupiteľstvo povedzme zaviazať nás na následné ďalšie zastupiteľstvo, v ktorom opäť predložíte takúto správu, povedzme pána primátora, aby nám v takýto správe rovno predložil nejaké jeho prijaté opatrenia, aby sme si vedeli to nejako porovnať, alebo Ja ich musím predložiť do 15. pánu hlavnému kontrolorovi. Konkrétne na tento, myslím, do budúcna, hej, alebo povedzme ob ďalšie zastupiteľstvo, povedzme na tieto dostaneme odpoveď po stanovených termínoch, hej? No, ako tie správy od hlavného kontrolora vlastne idú v prvom rade, keď sa ukončí noc. Čiže to je hneď najvyššie, to je samostatné, teraz sa to bolo viac. Následne hlavný kontrolor vlastne dáva správu o kontrolnej činnosti. To je ten ďalší bod, ktorý nasleduje. Ono, že v tomto druhom bode, ten je raz u nás však ešte zaužívané sa to dáva dvakrát za rok, to znamená polročne sa dáva. To znamená, vždy vlastne aj si zhodnotím ten svoj plán kontrolnej činnosti a tam to vlastne uvádzam. Už neuvádzam presne, detálne, tak ako sú tie nedostatky v správach, lebo tie vždy podrobne dostanete, ale vlastne sú tam práve tam je to uvedené, to znamená, či boli, či neboli splnené a prijaté tie opatrenia. A pokiaľ tam bude chcieť sa niečo spýtať, tak vlastne o tom informovať. Čiže momentálne je ten režim tak, že dostanete raz za pol roka správu o kontrolnej činnosti, teraz zase tiež prešiel druhý pol rok, 2014, a v tom druhom bode je správa o kontrolnej činnosti. Čiže pokiaľ tam neboli prijaté, tak myslím, že tu aj myslím, že to aj tuto uvádzal som, že niektorí neboli prijaté, a tých správ neboli. Sú tu vlastne rozhodky aj z toho dôvodu, že neboli prijaté opatrenia. Nebola doručená správa. Asi tak to myslím, že jedna vec je, preto je to hlavný kontrolór, ktorý proste má tú zodpovednosť kontrolovať. Nič vám nebráni ako poslancom na konkrétnu vec sa prispýtať, nikomu som nikdy v žiadnom prípade by neodmietol, ale myslím si, že by nebolo vhodné dublovať pozíciu kontrolóra, ktorý keď tie opatrenia dal, tak tam ste počuli sami, že je povinnosťou tie opatrenia doložiť a nielen opatrenia, ale aj ich vykonanie. Takže tá spätná väzba tu je každopádne. Dobre, ale kľudne nie je problém, keď konkrétny problém bude zaujímať, prísť a dať si doložiť konkrétnu vec. Prosím, ďalší do správy, pán Dravca, prosím. Som rád, že pán hlavný kontrolór nakoniec povedal, že veľa vecí ako bolo zdedených, lebo podľa tohoto materiálu vyzerá, že sme za 4 roky nič nerobili. Vedel by som to gradovať preroz napríklad aj čo sa týka spotrebovaných mód a ďalších vecí, ako to bolo a ako sa to upravilo. Len keď povedzme v 2011 sme mali kontrolu z Najvyššieho kontrolného úradu, ktorí kontrolovali rok 2010 a bol z toho hotový román. A potom neviete, čo skôr ako robiť, tak sme postupne, všetko sa naraz nedalo, postupne sme mnohé veci ako odstraňovali a aj pozeráte, aj pri týchto veľa vecí je aj splnený. Pán hlavný kontrolór tiež ako konštatoval, že všetko naraz sa nedá. Jednoducho sa nedá. Tak ja myslím, že sme sa posunuli do úplne iných vod aj na tomto to by som chcel k tomu, aby to nebolo tak, že ten posledné 4 roky tu bola lete prepadlisko.
Ďakujem. Ďalej sa hlasí do rozpravy ešte. Pán Demeter. Môžem ešte ja sa opýtať v tej správe číslo 3, kontrola zúčtovania PHR 2013. Ja som chcel opýtať na to opatrenie číslo 5, zmluva s firmou Best Group Charlotte, alebo Plus, SEO Prešov, o výpožičke, že ako dlho trvá tá výpožička. Tá zmluva bola ukončená, tá zmluva bola ukončená, toto už je kontrola splnenia prijatých opatrení, to znamená, bola kontrola, kde som konštatoval niektoré nedostatky. Myslím, že to bolo 36. alebo 1.7., keď zastupiteľstva tam poboli v 2 dňoch, nejak tak závere, tam som podal správu. A v podstate aj na to, že tam bola tá kontrola, vlastne došlo vlastne aj vlastne ukončenie tejto zmluvy, to znamená, tá zmluva bola v podstate nejak presne, kedy tam bola, ale bolo to neukončené. Nepokračovalo sa. A neviem, to sa jednalo iba auto, alebo aj tri? To sa jednalo o jedno auto. Jedno auto a aj auto bolo pre technické služby, alebo Pre mesto slúžilo hlavne na vývoz materiálu na trh. Auto šoferovali naši zamestnanci, alebo mesta? V mojich systémach to boli zamestnanci na dohodu, teraz neviem, či to bola dohoda o vykonaní práce, alebo pracovné činnosti, a na dohodu. A tam, neviem, ako ma udrolo mi to do očí, prečo, za čo, jak, a našiel som si na výpise výkonného registra, že konateľom a spoločníkom je pán Riešenie, ale neviem, ja by som to chcel s primátorom, pán Migali, chcem opýtať, že bola potreba, alebo prečo tú firmu a na čo? Teda bola potreba, tým, že technické služby predtým na to tieto veci zabezpečovali a v podstate nemali v tom čase s čím, tak preto sme ako využili, že tých ľudí mali aj na dohody, ako bolo povedané, ale ako náhle sa pri kontrole zistili ako nedostatky, tak som to celé postavil. A nebol žiadny zisk na tom, bola len dohoda, že za spotrebovanú PHM bude to jazdiť. Čiže žiadne iné platby, úhrady tam nebolo, len na základe spotrebovanú PHM. Plus ešte vyplátal tá dohodu. Ten dohoda bol, ten pán tu bol normálne zamestnaný ešte predtým, alebo na dohodu, to bolo len zhoda okolností, že vlastne keď bolo potrebné, tak jazdil pre ten dohodu. Lebo keď tak konštatujem z tej správy, tak vidím, že dosť veľa tu bolo aj takých nedostatkov, že pokiaľ viem, pán hlavný kontrolór je tu často, je aj na telefóne a nikdy nebol dôvod, že by vám neporadil, či je to možné, nie je možné. A by nevznikol taký výsledok, že sa niečo uzatvorilo, čo ani nemalo byť. Ale samozrejme, že sme tieto veci konzultovali, áno, bolo, len hovorím, keď v praxi sa zistilo, že sú tam sa vykazujú ako nedostatky, tak som to celé stvoril. S vykazovaním, ja som navietal, to bolo podstatou hlavnou, ako bolo vlastne, tam bolo vykazované kilometrovné, boli tak, že nebol určený stav tachometra. A pre mňa to je absolútne nepriateľné, lebo to auto slúžilo, predpokladám, nielen pre naše, ale pre súkromné účely. To znamená, mal byť evidentne jednoznačne ten stav tachometra, jednoznačne tam musel byť a ten tam nebol. A toto mi vadilo, a to bol pre mňa najvážnejší dôvod. Krem toho myslím, že tá zmluva bola zverejnená neskôr, ako bola podpísaná a ako sa užívala. Čiže to som navietal, myslím, že už máme tie 2 mesiace tam bol posun, takže to bol. Čiže hlavne ten stav tachometra sa tam neuvádzal, tým pádom sa to nedalo jednoznačne určiť, koľko sa jazdí pre mesto. Jazdilo sa do všetkých, kde sa aj tu po meste nielen na hrad, ale aj tu po meste, čo trebalo rozviesť, tak sa rozviezli promptne. Dobre, prosím vás, ďalej, nech sa páči, pán Gála. Je tu napísané, že
stav nesplnený, na ďalej pripravíme ostatní. Ktorá strana to je? Strana 8. Ako nesúhlas kilometrov, priemerná spotreba je 15 a reálna 20. Či to stále trvá, alebo už je to odstranené? Vlastne sú tu skoro všetky autá mestského úradu, každý má No, či to je odstranené, to ja vám teraz neviem povedať, ako či to je odstranené. Čiže mesto má k tejto kontrole prijať opatrenia v termíne, myslím, že to 15. marca. Čiže ja čakám za tým, že mesto príjme. Čiže ja vám to neviem teraz povedať, či sú splnené. Má prijať opatrenia a má oznámiť to splnenie, to znamená, že to je, že už sa robí tak, ako sa má. Máme podobné auto a proste no, také veci neexistuje zvyčajne. A musí byť proste každá jazda, kilometrom. Ako náhle nesedí aj celkomet, alebo spotreba je iná, tak ten dotyčný zamestnanec proti dnes na benzínku a to platí. Ten rozdiel oproti tej norme, ktorú má stanovenú. V podstate od 1. júli tento stav už minul. Tam proste naši musia platiť. Liter nesedí s normou, to platí 15 litrov, 15 litrov. I to sa s tým nie. A kilometre musia byť, a proste všetko sa nie. Súhlasím s tomu, že to isté je u nás jednoducho, pokiaľ je nejaká pracovná cesta, okamžite ide cestiak, podpisuje sa, čiže tam nie je možné, aby sa auto užilo bez súhlasu a bez vedomia a následného vyučovania kompetentnou osobou, čiže akékoľvek výjazdy bez cestiaku sú nepripustné. Keď sa stane taká nehoda, musí tam byť, je to služenie auto, tam úplne iný postup, to bolo vážne, prečo išiel tam. Ušiel cesty. No asi nemali s tým možno problém, taký, keď to príde, tak potom bude to iné. Takto možno to vstúpiť, je to správa za minulý rok, opakujem znova, tento správa na meste neexistuje. Už neexistuje. Dobre, čo som chcel, že ten stav už proste nie. Tak nie je tu evidentné. To je za minulý rok správa. Môžem napríklad ten bielý Hyundai, keď sme išli každý deň náhrať napríklad s pitnou vodou, všetko hore spotreba. A nikde nie to auto nejazdilo, jasné, že za 2 týždne urobilo 20 litrov spotrebu. To bolo normálne, že auto bolo plne naložené naftou, pitnou vodou, cementom, vápnom, neviem čím. Išli sme 2 traja na kontrolu. Každý deň išlo auto hore náhrať. Viete spotrebu, pozrite, ide človek, keď idete hore a máte ten digitálny mat, tak to je 27-35 litrov spotreba hore. Nehovorím, že nemôže mať spotrebu. Môže mať spotrebu, ale predsa tej stavke tam nie je učil cesty. Keď raz napíšete, že hra, ja si na tej nízkej dvojke, všetko sa dalo. Aj tu píše, že tu veci tam neboli. Netvrdím, že to sa týka tohto auta, hovorím. Nie, to je viac. Myslím, že to je trafik. Proste je to odstranené, povedal pani primátor, tak potom niečo je. Odstranené štatutárske opatrenie, to čo chce spomenal v evidenciu, to už dneska funguje na... Do toho vidím teda tým. Takže uvidíme za mesiac, za 2, nejakým spôsobom to koniec potrebu. Dobre, ešte prosím vás, nejaký ďalší, chcem sa páčiť pán Lotlín. Chcem vedel spomenúť, prosím vás, čoho sa týkali tie 4 faktúry ABC Credit, ktoré boli v kontrolného obdobia objednávané. Máme 9. Jasne. Krby ABC, to sú PC do rómskej osady, ktoré boli bolo urobené presne tu všetko s tým, že tam to bolo kusov to vplyva, že takto. Firma Glor to robili nám za materiálov priame náklady bez zisku, bez všetkého. To je tá plošina u automatu, kde ten automat ako slúži ľuďom. Čo sa týka pána Sledňaka, áno, pokiaľ sme robili na osvetlení aj teda v škole a prešli sme cez projekt, kde sa tie merače rýchlosti dali, tak firma nám z výstavných týchto predala veľmi výhodne LED svetla. A tieto sme tam zabudovali, tak sme to brali akože súčasť do školy, lebo v podstate v školskom areáli sú tieto veci. A čo sa týka pána Gereka, tak tam bolo robené ešte niekedy v roku 2012
keď túto ulicu doktora Lešťaka, tam je tiež, by som povedal, bezkonkurenčná cena. To nič nemôže, vieš, na tom fakte, že tam mohli byť prítomní poslanci a že to malo byť verejné obstarávanie. V roku 2012 povedal, že to tam nebolo. Čo nebolo? Tak podľa toho pána Gereda ešte to nebolo, lebo toto v 2013. Že dal faktúru až 2014. Poslanci za poslanecké kluby. Akým spôsobom je to ošetrené, keď kluby v podstate nemáme? Čiže ako sa učia tí poslanci, kto sú tí poslanci, sme noví poslanci, ako sa toto bude... Zatiaľ do registrujení, keď si spomínate, ja som vám ponúkal vytvorenie klubov, nechceli ste pri tom stretnutí, zatiaľ to riešime takým spôsobom, ako aj teraz pri tvorbe vývody tohto komisie ili ďalej, čiže vždycky dávam alebo navrhujem poslancov tak ako neformálnych klubov, čiže tam je vždy zastúpený nezávislý, je tam zastúpený do skupiny Smer a do skupiny SDK-u, sieť a tak ďalej. Takže snaha je taká, aby tam boli zastúpené všetky tie zastúpené skupiny, ktoré máme v našom parlamente. Keď to zovšeobecním, takže to je vždy úlehy na to vybrať poslancov. Nie, oslovujeme. Tak to fungovalo to v praxi, tak vám to je, že sme prezvonili všetkých poslancov, kto môže prísť. Ale niekedy naozaj bol problém, aby sa tí traja poslanci ako zišli. Čiže teraz vlastne akým spôsobom sa to bude? Sa to robí takým spôsobom. Dokonca bolo nejaké. Sa zúčastnili niektorí poslanci, myslím, takéhoto vyberovania, ne? Neviem, ako ja osobne som ešte nebola oslovena, čiže preto sa pýtam, aké je výberové kritérium pre toho poslanca, kto sa môže zúčastniť. Ja som nevedela zatiaľ o žiadnej takejto faktúre, alebo teda respektíve úmysle niečo obstarávať nad 3000 eur, čiže preto sa pýtam. No, zatiaľ sme sa snažili urobiť, my vlastne jedno obstarávanie. To bolo teraz, to je podľa zákona, ak nemôžeme vyšiť do zákona. Keď je verejné obstarávanie podľa zákona, to je troška iné. To je obstarávanie, kde poviem tak, je to voľnejšie, to znamená, že zákon o verejnom obstarávaní definuje práve ten, tam mal odvolávku na paragraf 929, to znamená, že náklady musia byť primerané kvality a ceny. Zohľadňuje sa len cena a primeraná kvalita. Čiže len toto vlastne. Každopádne budeme dokladať, že to je primerané. Každopádne môžeme oslovovať vždycky predsedov komisí, Tam sú tie hranice. hlavne komisí, ktoré proste majú tej obstarávanej veci najbližšie. Dobre, ešte niečo prosím vás. Pokiaľ nie... K tomu proste neviem, či to je uznesenie mestského zastupiteľstva, ale potom je to nejaké pre mňa nevykonateľné, hej, keď raz sa tam zúčastnia traja poslanci za poslanecké kluby nemáme, čiže potom je žiaduce nejakým spôsobom prijať nové uznesenie, aby sme si potom vymienili aj túto skutočnosť. Čiže v tomto prípade je tu nejasné. Súhlasím s vami a znova pripomínam, že ďalším krokom, ktorý chceme robiť, je práve novelizácia všetkých týchto noriem, ktoré tu máme, ktoré sú zastaralé. Čiže ja vám v priebehu mesiaca marca dám k dispozícii práve stanoviska jak našeho právnika, tak aj pána kontrolora, ktoré dokumenty sú už zastaralé, treba aj nejakým spôsobom upraviť a verím tomu, že potom spravíme krok dopredu. Takže toto som už myslím, že zopakovali poprvé. Tak ešte doplním. Toto uznesenie, ktoré bolo prijaté, to je môj názor, čo ja teraz poviem. Zákon nevyžaduje, aby niečo také bolo, čiže to je náviek, to je naša vnútorná nejaká organizácia. Ja si myslím, že bolo prijaté kvôli tomu, že bolo aj v predchádzajúcich rokov kvôli čerpania rozpočtu, ktoré šli mimo rozpočtu. Ani ja som o nich nevedel, nemohol som, a tým pádom vlastne nejaký bol tlak troška na to, aby vlastne boli stiahnuté hlavne kontrolóri diania aj poslanci. Čiže preto bolo podľa mňa prijaté takéto uznesenie. Čiže nie je nutné, aby bolo takéto uznesenie, to z ničoho nevyplýva. To je len proste tak, ako fungovalo mestské zastupiteľstvo vzájomne,
ako sa možno, že prekračoval niekedy kompetencie, možno, že primátor prekročil svoju kompetenciu vo vzťahu k rozpočtu, tak následne mestské zastupiteľstvo prijímalo nejaké uznesenia, ktoré slušne verím, že aj komplikujú život, zase na druhej strane. No tak to je tak. Dobre. Stačí? A ešte niekde čo mám? Pokiaľ nie, tak prosím návod uznesenia. Zastupiteľstvo Veľkošarišského kraja na vedomie správu rozpočtov kontroly hlavného kontrolóra mesta a zaväzuje primátora mesta informovať o stave prijatých opatrení na najbližšom riadnom mestskom týždni. Prosím, kto má nejaké doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať za to uznesenie, kto súhlasí, nezvíňa ruku. Jednomyselne ďakujem. Takže môžeme prejsť na ďalší bod. 9.2. Zase zmysel zákona o obecnom zriadení hlavných kontrolór je povinný predložiť minimálne najmenej raz ročne správu o kontrolnej činnosti. Vo Veľkom Šariši bolo zaužívané, ja som to tiež nezmenil, že správa sa predkladá polročne, to znamená, teraz je predkladaná správa za druhý polrok 2014. To znamená, sú tu rozvedené povinnosti, ktoré vyplývajú zo zákona, to znamená, či už je to stanoviska k rozpočtom alebo návrhu rozpočtov, k záverečnému účtu, je tu kontrola vykonania prijatých uznesení, správu, predloženie plánu kontrolnej činnosti, predkladanie, pôjde 1.4, predkladanie správu výsledkov kontroly, tak ako ste to mali dnes predložené, 1.5, predkladanie správy o kontrolnej činnosti, to je práve tento aktuálny bod, ktorý preberáme, následne bodmi 2.1, 2.2 až 2.6 vlastne sú rekapitulované jednotlivé konkrétne kontroly vykonávané počas druhého polroka 2014. Nie sú tu už rozvádzané konkrétne nejaké kontrolné zistenia, lebo tie sú vždy v konkrétnych správach z vykonaných kontrol. Čiže práve tu nám vlastne sa zameriava na to, že či boli, či neboli prijaté opatrenia, to, čo ste sa vlastne možno pýtali v predchádzajúcom bode. Možno, že ja len v závere som tu upozornil práve na to, že v kompetencii hlavného kontrolóra nie je prijímať opatrenia na odstránenie kontrol zistených nedostatkov, skúmať príčiny vzniku týchto nedostatkov a vyvodzovať zodpovednosť za zistené nedostatky voči zodpovedným zamestnancom. Tieto úkony sú výhradne a jednoznačne v kompetencii štatutárneho orgánu. Čiže toto znova som tu napísal, lebo mnohí ste to aj noví a musíte si uvedomiť, že toto musí znova urobiť štatutárny orgán, čiže primátor za mesto, v organizácii príslušných riaditeľov. Znova tu uvádzam ešte aj ďalšie pripomienky, ktoré mám. V závere to ešte upozorňujem aj na vlastne ten rozpočet udeľovaný tých cien v závere roka, nebolo udržané vlastne nebolo udržané zákon o vecnom zriadení, nariadenie mesta ani štátu, lebo udeľovať mestské vyznamenania ceny je vyhradené mestskému zastupiteľstvu. Tak ako je to dobré, ale pozrite sa teraz Prešov dal výzvu, aby občania, každý môže vlastne predkladať návrh na vyznamenanie na ocen. Prešov teraz má na stránke výzvu, aby každý vlastne predkladal koho chce. Čiže takto to má fungovať. To znamená, má sa to predložiť, má sa postupovať teda nariadenia, ktoré máme. No, ak môžem sa konkrétne si tejto problematike ozvať, tak žiadne udeľovania cien neboli, lebo ja som, tak som dal poslancom ďakovný list, tak som dal nie ďakovný list, ale paketu tým, ktorí čosi robili bez toho, aby nejak mesto obťažovali a jednoducho, ako dali sme im tam, povedzme, knihu veršov, ktoré, povedzme, poslanci dostali tiež, tak aj tú knihu pána Rodáka, ktorú máme neviem koľko, ešte, a už v podstate sú ako rozdané, tak ani jedno z ocenení, aby ste vedeli, že celý mesta, ktorý zastupiteľstvo rozhoduje, je čestné občianstvo mesta. Tam je k tomu vecné
ocenenie do 2000 korún, bude treba aj toto oprašiť. Potom je cena mesta, kde je 3000 korún za už hotovosti ako vyplatené a verejné uznanie. Ani jedno z týchto troch to nebolo. Ja som dával ďakovné listy a poďakovanie za prácu. Keď si človek pozrie do Košaričan, tak všade uvidíme, že ocenenie mesta. A ja neviem na základe čoho, lebo vlastne tiež sú na ako každý má nejakú kompetenciu. Aj primátor má len kompetencie, ktoré má, čiže to znamená, keď my máme takéto nariadenie, na čo sa týka oceňovania, tak myslím, že ho treba postupovať podľa tohto nariadenia. Nemôžem proste si nejaké postupy vymýšľať, ktoré nie sú niekde. Čiže ja len chcem dať, ako ja nie som proti tým, ani týmto ľuďom, alebo proste vôbec, aj vôbec som. Je to veľmi dobré, že sa ocenili a to, že sa vyzvihnú niektorí ľudia, ktorí robia prínos pre mesto. Len chcem, aby ten postupný proces, keď je to raz vyhradené mestnému zastupiteľstvu ceny, to je zákonné, tak ako to treba rešpektovať a treba z toho vychádzať, lebo potom si neviem, čo to vlastne bolo za udeľovanie, ja tomu nerozumiem, poviem, ale pre mňa, ak to tak nebolo, verím, ale pre mňa, ja som to pochopil tak, že sú to ceny, udeľovali primátor mesta a ja také nepoznám podľa čo. Opakujem ešte raz, môžeme to brať ako prestupeň na ďalšie ocenenie mesta, lebo oceniť, dať verejné uznanie alebo cenu mesta alebo čestné občianstvo 17 ľuďom je nonsens. My nemôžeme ocenenia mesta takýmto spôsobom celého mesta. Iná vec je, že v rámci, ako povedeme, tak, treba keď dorastenci Kovkári boli majstrami ako republiky, tak som ich prijal, jak som prijal každý deň, tak tiež sme im dali nejakú tú knihu, alebo nejaké také, tak toto isté bolo aj v tým len trošku väčšom rozmere, aby sme tých ľudí podchytili a aby ďalej bez nároku na odmeny, na všeličo možné, aby toto mesto, čo si robili. A toto je napríklad poukázané na to, že treba porozmýšľať, že ktorý živne za akú cenu mesta v budúcnosti ako dám. Dobre. Sa páči? Ja by som do plánu kontrolnej činnosti, keď sme sa bavili o tých 5 výdavkoch a kontrola, ktoré sú zahrnú možnosti bežných výdavkov sledovania za 10 rokov a možno aj sledovanie vývoja na najvyššie obdobie. Štatistika. Štatisticky, áno. Pre mňa to tiež nie je jednoduché, lebo nie všetko, ako poviem, ja nemám všetky údaje priamo v počítači, alebo pre mňa je to náročnejšia úloha. Ja sa netrafím len textové, čiže je to skôr... Ešte vám poviem iné, keď dovolíte, je to ešte maličký problém. Tiež to evidencia a účtovníctvo v Šariši funguje od roku 2008 a 2009. Čiže 10 rokov za to nemôžem ani ísť. Máme čísla za rok 2006, máme tieto, tak máme keby sa vrátiť a zrekonštruovať. Momentálne účtovníctvo v Šariši bolo rekonštruované v roku 2008 a 2009. Spätne aj my momentálne patráme po niektorých položkách, ktoré posledná vyšetrí a neviem sa kým dopracovať. Ja mám rozpočty za rok 2006, 7-8. A to si iba rozpočty? Rozpočty ja mám. Toto mám, ale ešte raz to je vykonať kontrolnú činnosť, to znamená, je to kontrolná činnosť, toto je skôr nejaká štatistika, nejaká analýza, myslím, že toto nepreslúcha priamo, nie, ja splním uznesenie, ale nemyslím si, že budú ako takto. Je to skôr analýza, ktorá nepatrí na vykonanie hlavnej kontroly. Tu je v podstate nejaká štatistika, ktorá vysledovať a zistiť, že nie je to kontrola. Neviem si predstaviť, lebo ja môžem postupovať v zmysle osobitného zákona, ktorý je zákon o finančnej kontrole a tam vlastne oznámim kontrolu. Vlastne toto je štatistika, ešte raz, neviem, ako to teraz momentálne pomenovať. Možno robiť jednu vec je, že aj túto štatistiku môžeš spracovať. Miesto takú štatistiku spracovať nemôžem. Ale aby som dokončil, môžeme sa začať sledovať tie veľké teraz. Samozrejme, že to je jedna vec, ktorú môžeme robiť. Od dnes napríklad, alebo za posledné 2 roky sa to dá rekonštruovať, takže povedzme začať to sledovať a sledovať ten stav na tých položkách najvyšších. Toto vieme už
My vám môžeme ale dať. určite nikto nechce, aby sme robili nemožné. Chceme, aby sme sa vrátili ako možno a urobiť Dobre, tak vám poviem, ako hovorí pán Čirpa, je to štatistika. My štatisticky žiadny prvok na úrade nemáme, čiže úrad je schopný poskytnúť tieto materiály 2 roky dozadu, ktoré sú uložené v archíve už. A pokiaľ zastupiteľstvo má štatistika, má peniaze na štatistika, proste nezávislého, není problém. Ale momentálne v rámci úradu, keď sa podívate do dnešného poriadku, neexistuje funkcia štatistika a my musíme riešiť veci, ktoré nás máme prečo. Ja som momentálne chcel tiež spraviť nejakú štatistiku a som s tým veľmi rýchlo skončil, lebo proste ja nemôžem vybrať pre vás ekonomku, že bude pol roka sedieť a hľadať staré faktúry, lebo to není iba to, že my sme vám schopní doložiť rozpočty, ako hovorí pán Lučík. Ale to rozpočet vám nedáva nič. Rozpočet je to, čo bolo schované na počiatku a pokiaľ máte spravené záverečné účtovanie, tak nemáte žiadnu štatistiku. To sú proste len hromada nepresných čísel. Takže keď chceme robiť štatistiku, tak môžeme povedať štatistický úrad, alebo odborníka štatistu, nezávislého auditora, ktorý má to spraviť. Prokurátor, smerujem k tomu, aby sme sledovali tie videoky. Nehovorím, že máme niečo, čo budeme zahltení zbytočne. To vám pri sledovaní úradu. Tak, ja vám myslím si, že keď dáte verejný prístup na to, že takéto evidencie začnete viesť a štatistiku od teraz, tak si myslím, že to nepostačí. Netreba prístup, to je normálne moja povinnosť. Takže to je normálne, ja viem, že od 2. januára počnúc, tieto veci od môžete žiadať. Dobre, pán primátor, verím to ako verím prístup. Ďakujem. Prosím. Ďalej. Ja myslím, že môžeme túto diskusiu uzavrieť. Takže poprosím o návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo Veľkomša vyšší bez na vedomie správou o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta za druhý pôrok 2014. Ďakujem. Sú nejaké pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať do súhlasu s takýmto návrhom uznesenia. Jednohlasne ďakujem. Takže prejdeme k bodu číslo 10. Ďalším bodom sú interpelácie. Písomne neboli podané žiadne interpelácie, preto sa pýtam teda pánov poslancov, pokiaľ sú nejaké interpelácie v tomto bode. Pokiaľ nie sú, prosím pán Štrávna. Ja by som sa chcel spýtať, ako dopravný podnik mesta Prešova uzavrel rok 2014, či už skončil nejakým prebytkom, alebo sú ešte ďalšie peniaze, lebo toto, čo navrhli zvýšenie už záloh na tento rok, tak by napovedalo tomu, že počítajú, že skončia s takou stratou, že toto všetko to nestačilo. No a zaujímavé je to, že ceny nafty sa ako nemenili, takže nie je dôvod na to, aby takže ma zaujíma, či ako to uzavrel dopravný podnik. A čo sa ako deje, či ste nejaké už jednania so všetkými starostami, ktorí sú zainvestovaní, by ste absolvovali, alebo No, konkrétno povedená, čiže budem si spracovať písomne, ale predbežne iba aká informácia. Správu nemáme, ak to skončil podnik, momentálne prebehujú prvé rokovania na úrovni nových starostov a primátorov na Vodské. Boli prísľuby aj z nového vedenia podniku, že tieto veci dostaneme, čiže teraz momentálne nie som schopný tento zástup povedať. Najdem tu písomne a my to si potom zistíme. No, teraz povedať podrobené svoje histórie. Dobre, prosím vás, rokujeme 2 hodiny. Ja navrhujem 10-minútovú prestávku, jednak sa môžem čerstviť, prípadne trošku prevetrá a my musíme dať dohromady techniku. Súhlasia poslanci s prestávkou 10 minút, tak prosím vás, 10 minút prestávka.